Na vykonanie úlohy budeme potrebovať tieto súčiastky: ESP32, potenciometer, jednu LED diódu, breadboard, jeden 220 ohmový rezistor, 5 prepájacích vodičov a USB kábel. Predtým ako začneme s úlohou, čo to vlastne je potenciometer? Potenciometer je analógové zariadenie s 3 vývodmi používaný na reguláciu elektrického napätia. Na to, aby sme pochopili, ako funguje, budeme sa musieť pozrieť na potenciometer znútra. Prvý vývod je zapojený do ground. Pohyblivý stredný vývod, tzv. Jazdec, funguje ako výstup z potenciometra a tretí vývod je zapojený do zdroju napätia. Keď otáčame oskou potenciometra, jazdec sa pohybuje po odporovej dráhe a tým sa mení odpor medzi jazdcom a zdrojom napätia. Toto spôsobuje, že sa výstupné napätie mení podľa polohy jazdca. Keď je jazdec s polohou najďalej od zdroju napätia, odpor je maximálny a výstupné napätie je nulové. Keď oskou začneme točiť, jazdec sa približuje k zdroju napätia. Tým odpor klesá a napätie stúpa, až kým je odpor nulový a napätie maximálne, v našom prípade 3,3 V. Teraz prejdeme na schému zapojenia. V prvom rade musíme zapojiť ESP32 na externý zdroj energie, keď vlastný nemá. LED dióda je zapojená anódou na pin 32, čo umožňuje posielanie výstupov z ESP32. Katóda prechádza 220 ohmovým rezistorom a je zapojená do ground. Umiestnenie rezistora v obvode z LED nezáleží, musí tam však byť, inak by LED vyhorela. Potenciometer je prvou nožičkou zapojený do ground, druhou na analogový pin 34, cez ktorý ESP32 príjma vstup, a tretí je zapojený na zdroj napätia. Program je robený cez editor Tony v jazyku MicroPython. V hlavičke programu importujeme triedy PIN, PWM a ADC z knižnice Machine a Time z knižnice Sleep. V tomto príkaze priraďujeme objektu LED PIN 32, ktorým bude ESP vysielať výstupy do LEDky PWM signálmi. Ďalej priraďujeme objektu potenciometer ADC PIN 34, ktorý prijíma vstup vo forme voltov a konvertuje na celé hodnoty v rozsahu 12 bitov. Keďže je v MicroPythone predvolený vstupný rozsah iba do 1 V, tento príkaz to rozširuje na 3,3 V, čo je potrebné na to, aby sme prijímali hodnoty celého výstupného rozsahu potenciometra. Teraz prechádzame do hlavného programu v nekonečnom cykle. Vytvárame premennú hodnota, do ktorej zaznamenávame hodnoty z objektu potenciometer. Tento príkaz nastavuje PWM signál, teda jazd LEDky, a to robíme s premennou hodnota, ktorá je teda výstupom potenciometra. Príkaz LED duty však prijíma iba celé hodnoty v rozsahu 10 bitov, preto musíme premennú vydeliť a vynásobiť, aby nám vychádzali čísla patriace do intervalu. Nakoniec vypíšeme premennú hodnota do shellu. Sleep je pauza, ktorá trvá 30 milisekúnd. A program sa v cykle znova spustí. Teraz si splnenú úlohu ukážeme v akcii. Otáčame potenciometrom, LEDka sa postupne rozsvietí. Teraz do opačnej strany a postupne zhasíňa. Teraz si to zopakujeme aj s hodnotami v shelli.